Zdravím všetkých tu vládu Portals, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry 7 Days to Die. Máme deň 23. stále, 15. hodina, čiže ešte máme trocha času. A ja som skúmal, že čo potrebujem na výrobu motorky. A urobil som si, dal som to v podstate takto, že minibike, urobil som si tento minibike seat, potom handlebar, to som si spravil a potom z toho som si urobil minibike, handlebars a kompletku. Ďalšia vec, čo som spravil, bolo tu, v 4G, a to bolo minibike frame, minibike chassis, to je ono. Tak, a to je v podstate všetko, čo sa dá vyrobiť pre minibike. Ďalšia vec, čo ma zaujímala, či sa dajú spojiť tieto veci ako kolesa. Hohoho, dajú, super! Ide o to, že minibike ide tak rýchlo, záleží jedno, je úplne jedno, aké máte veci ostatné. Najdôležitejšie je, aký máte motor. Podľa kvality motora, tak pôjde rýchlo ten minibike. Takže skúsme to takto. Troška si vylepšite motory. Keďže máme minibike, môžeme potom použiť ho na zbieranie ďalších súčiastok, to už pôjde rýchlo. 351, viacej z toho nevymlátime. Ešte môžeme dať baterku na... No, 329 sme ju vylepšili akurát. A myslím, že máme úplne všetko na jeden plne funkčný minibike. Takto. Jedna celá spodná rada. Toto je všetko na to. Zbytok môžem asi odložiť späť sem. Kde je miesto? Tu je miesto. Tak. Plop, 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 plop. Toto tu nemusí byť. Všetko môžeme odložiť pekne. A necháme si luk, náradie, bandáž a palivo. A my sa vyberieme. Pozrieme ešte, počkaj, koľko mám skill. Kde to je? Tu je to. 6 dostupných. Upgradeol som to na plné pecky, ten Treasure Hunter. Áno, super. Tak ideme si po ten poklad. Ešte máme dosť času a s motorkou by sme tam mali byť hneď v podstate. Ja som vyliezol na zlý rebrík. Jop. Budem musieť preskočiť na druhú stranu. Ako kapitán Jack Sparrow. Op! Á, sme na druhej strane, super. Dneska mi je tak troška divno. Vlastne už mi je divno tak... 3-4 dní. Nie, viacej, menej. 2 dní, od pondelka. Jo, od pondelka. Furt behám na vecko. No, tak som seba nahádzal kopec čierneho uhlia, tak snáď budem v poriadku, keby tu boli nejaké divné prestrihy, tak utekal som na vecko. Kili do kili, postavíme si ten minibike. To sa asi nezmenilo, čiže dáme to. Tak, toto. To som nechcel. Ešte raz. Sem poď. Plastíme to na zem. Ečkom, tak. Naháčme tam všetky veci. Super. A teraz si musíme dať palivo. A dopumpujeme to takto. Koľko tam môže ísť paliva? Tisícka. Aha, teraz mi to ukazuje. 60% baterky, 63% paliva a 93% život motorky. A poklad je týmto smerom. Najprv by som si dal F5 a saveol si to. Ale čo, už ideme. Tak sa bude aj dobre loviť jelene. Môžeme pekne vedľa neho vybehnúť. A hneď mu dať aj šupu. A kameň. Sakra. No, zatoč. Tak. Pomaly to točí. Hlavne musíme dávať pozor na jamy, aby sme do nejaké nespadli. Ale zdá sa, že to je celkom fajn takto. Joj, to sa nám bude zbierať materiálu. Môžeme pekne do mesta zabehnúť. Naložiť plnú motorku všetkého možného, dať si do inventáru tiež. Oh. Konečne sa začal život v postapokalyptickom svete vyzerať o mnoho lepšie. Keď sme takto mobilní. Čo to bolo? Zombík. Pozrieme. Kde je až ten poklad? To bude niekde ďalej.
To bude tu nejak v púšti, na začiatku púšte, že? Ačkaj, zastavíme sa. Tu je zombel. Poďme ešte kúsok, už... Ačkaj, zastavme, tak, ukáž mapu. Stop. Ó, nemôžem sa pozrieť na mapu. Zožalo mi to 58% paliva, hohoho! Tá motorka je nejaká... Moc chce paliva. Kde to je v ťahu? Tam je nejaký kemp. Tu sú nejaké auta, poďme auta rozobrať. A dostaneme z nich palivo, stop. Vyskočíme von. Markneme, či vo vozítku niečo není. Není, takže môžeme začať rozoberať. Vymlatíme z toho nejaké palivo, pretože sa bojím, že by sme domov išli pešo, budem to musieť tlačiť tú motorku. Ale toto rýchlo nazbierame, nejaké palivo odtiaľ toho, doplníme to. Hen tam som ešte videl ďalšie auta vyššie. A keby sme získali ďalší motor, alebo tak, by bol tiež super. Budem potrebovať na miešačku a podobne. Dobre, koľko sme získali paliva? 172. 68, OK. Tam sú auta, tam by sme sa mohli potom pozrieť. No nič, ideme ďalej. Za tým pokladom. To som vážne zvedal, dúfam, že to bude stať za to. O, stoj. Počkaj, zastavme sa tu. Motorka stojí na mieste, dobre. Jak ďaleko to je odtiaľto? Aha, to je na druhej strane. Zoberieme motorku na chrbát. Tak, lebo neviem, či sa neutopí. A dostaneme sa takto na druhú stranu. Poď. Dobre. Sme na druhej strane, môžeme zase motorku zložiť. To bude rýchlovka. Počkaj, dúfam, že sme neprišli o všetko palivo. Nie, dobre, ha! Fú, no som sa zlakol na chvíľu. Tak. Plop. Toto. Refuel, aha, tu môžem takto. Nice. To by sme mali. Naskočíme na naše tragáč a ideme ďalej za... kaktus, pozor. Ideme ďalej za pokladom. Honba za pokladom. Už by sme tam aj mohli byť. Koľko je? 16.30. Ešte budeme musieť kopať. Už sme... A! Stop. Tu vidím dzúru. Počkaj, dajme si motorku sem, tak. Vyskočme z nej. Ho. Čo to je? AK-47 receiver, kopec nábojov a strašne veľa prachov. Super. Nemusel som ani vykopávať niečo, čo je tam? Čo tu je zombík, aha. Tak, a ešte jeden šíp. Čože? To je po ňom, dobre. Skrap. Hen tam je nejaký kemp, poďme ho pozrieť. Tam to nejaké spadnuté, to asi koniec mapy. Tu je kemp, pravdepodobne plný. Ten tam je auto, tam sa pôjdeme tiež pozrieť. Samozrejme plný zombíkov, ale to vyriešime veľmi rýchlo. Jedna... Čože, netrafil som. Ohohohoho, za mnou!
Prosím vás, na mňa nemáte šancu, som Robin Hood s tým lukom. No, počkať, to sa hodí. Ja tam nič. Ešte tu počujem jedného, okrem tohto. Wow! Kruci. Dobre. A tu je strička s kramárov. Plomp. Ďakujem. Cooking grill. O, to sa hodí. Toto môžeme skrapnúť, vodu si odložíme. Tunak je čo? Veci do pištole. Cooking pot. Ty si tiež nič nemáš u seba. Pozrieme sem. Nič. Dostanú sa, dá pozrieť. Nedá. Niekto mi píše. Kto? To teda banka. Z účtu. A sakra, niečo mi zase odišlo z účtu. Aha. Už viem, čo mi odišlo. Odišlo mi EA Access, alebo Early Access, či jak sa to volá. What the fuck? Čo sa stalo? Som horel. Kurde, som myslel, že sa nejaké peklo otvorilo podo mnou. Že sa skoro som infarkt dostal. Sme v poriadku, dobre. Nasadíme na motorku. Zoberme to sem. A ne do toho vedla. Tak, k tomu autu som chcel ísť, čo je tu zaparkované. Pozrieť, čo je v ňom, prípadne ho rozobrať. Tak. Plasty. Plasty, ale keď ho rozobrieme, dostaneme palivo. Sem sa určite vracať nebudeme, takže je lepšie rozobrať, ako ho tu nechať. Možno dostaneme ešte nejaký motor, alebo svetlo, alebo tak. Súčasky, čo sa hodia definitívne do budúcna. A ja tu chcel, že som zaplatil ten EA Access na rok. Neviem, jak to presne volá. Ale to, čo je v Origine, ten, to predplatné, že môžete potom skúšať hry, pretože zajtra bude... Zajtra bude tento... Mass Effect. Vlastne dneska, keď vidíte to video. Ale asi len demo, alebo tak. Keďže mne je dosť na prd, tak som si povedal, že ostaneme doma a vyskúšam to. Teda keď nebudem na vecku zrovna. Tak, mŕtvej. Ani nemá nič u seba. To je nejaké... Tam je dedinka. Ešte by sme mohli tú dedinku polútovať. Koľko máme času? 17, dačo? Potom by sme išli vlastne iba domov. Jo, tu už asi nič nebude ďalšie. Idem mrknúť tú dedinu. Tých pár domčokov tunak, mrkneme. Či tam niečo nie je zaujímavé vnútri. Aká zombík. Som ho zrazil. A sú tu nejakí psi, alebo tak? Sú tu auta na rozobranie, čo sa mi páči. Dobre, my sa tu zastavíme. Takže zombici sú kade tade, aj hore na streche. Nie, do motorky som strelil. Motorka asi v poriadku? Dúfam, že áno. Nič. Nič. Pekný headshot, level 50 archery v lukostrelbe. Za chvíľu budem tak dobrý, že budú šípy samonavádzacie. Divuj, keby z vás niečo dropovalo, aspoň užitočné. Počkať. To môžeme skrapnúť potom. Kde je tá ženská, čo je... Tu na strope. Na streche. Kam sa podiela? Musím poskrapovať auta kvôli benzínu. Motorka je strašný žrút. Čakať, toto môžeme skrapnúť. Kde to je? Toto. A ešte klince.
Tu sme nepozerali, pozrieme sa. Ó, Chainsaw Blade, super. To je reťaz do motorovky, to sa hodí. Tak, benzín, pekne poď, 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 poď. Kde ten sprostý zombík? No, dorazme to ešte kúsok. Výborne. Dostali sme nejaký motor? Dostali. Kde tá naša motorka? Tu je. Tak, potrebujeme inventár. No, už je plno. Aha. Ó. Ty sa tu odkiaľ vzala. Nemá ani nič užitočné. Mrkneme toto druhé auto. Ktoré je prázdne, takže rozobereme. Počkaj, toto môžeme skrapnúť. Ale ženská. Počkaj, by nešla po motorke. A... mŕtva. Myslíte, že v tých domov niečo bude užitočné? Už som to asi zapýtal druhýkrát teraz. Ale rozoberme to auto a mrkneme sa. Možno tam nájdeme nejaké plány alebo niečo. Potom môžeme začať už robiť vlastne náš hrad, ktorý bude na kopci. Mrkneme sem. No, pokiaľ tu bol nejaký teraz divný sek, tak to bolo kvôli tomu, že som bol v tom vecku. Á, SMG schematika. Read, jo. To sa hodí. Mrkneme sem. Jedný poťázky. Nemám, jaké mám na nohách? 334 vs. 409. Keď dáme tieto... Jaký v tom rozdiel? 19, 17, 21, 18, 15... Tieto sú lepšie. Scrap. Ale dobrú baterku som zobral z auta. Takže oplatí sa vyrabovať tieto domčeky, lebo sú tu... A, coffee. Toto môžeme zobrať a scrapnúť. O, vitamíny. To si rovno dáme. Poprvýkrát sú tu fakt zbrane a náboje. Plus hovno. To som si myslel, že ma trolujete všetci. Ale je to tak. Tak musím pozerať do tých vecok. Nič také. Ho, počkať. Oblečenie. Scrap. Niekto mi písal, ale že sa to oblečenie dá dobre predať u obchodníkov. Takže možno, že by som to nemal skrapovať. Ale tam tí obchodníci nemajú nič také, čo by som absolútne super nutne potreboval. Ale baterka. Scrap. Schematika. Read, tak. A druhé čítať. Výborne, tu sú nové knižnice, to sa mi páči, to sa mi páči. Mrkneme sem, nejaký overall, to nepotrebujem, scrap, scrap. Mrkneme sem, tu je nejaká mŕtvolka. Nič, nič. Záchod, nič. Kabinet, to nepotrebujem. Mám som to vyhadzovať odtiaľ, ale kašľať na to. Absolútne nič, koľko je 18.26. Mrkneme ešte dva domčeky a musíme utekať domov. Auto, prázdne, scrap. Scrap, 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 všetko scrapujem, ja viem. Leze to strašne veľa ľuďom na nervy. Ale sú to veci, ktoré nepotrebujem momentálne. A v budúcnosti sa uvidí. Tam nič nebolo. Mrkneme sem.
Nič, scrap. Scrap. Tu je nejaká bedňa, ďalšia mŕtvola. Skoro ako keby to bolo celé okopírované, tak. Plastová blbosť, si zoberme. Nejaké vitamíny, nič, padáme preč. Markneme druhý domek. Tam som bol, henten. Zásah. Zásah. Ale si ju to nezabilo. Fajn. Tu na niečo. Scrap. Scrap. Samé oblečenie. Scrap. Scrap. Keď budem potrebovať oblečenie, skočím tam do toho štadiónu. Tam toho bolo strašne veľa v tých... O, augur schematika! Ohohohoho! Čo to je za zvuk? Kde je ten poblaznený zombík? Čiže to mne je teplo? Aha. Moment. Ale... Nebudem dávať nič do seba dole. Super, môžeme si urobiť augur. Je, aj to nám strašne pomôže. Čiže, tá je to rýchlejšie. Tu je safe! Aha! Ó, bomba, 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 bomba. To si hneď otvoríme. Dúfam, že tam bude niečo užitočné, keď mám väčšinou takú smolu na tie sejfy, že tam absolútne nič není. Koľko je 18.48, ešte máme čas, ešte máme čas. Čo tu je, kopec barelov na túto brokádu. Zase hovno, tak. Takíme, čo je v tomto. Iron Axe, Scrap. Á, teraz mám chuť prehľadať všetky tie domčeky, ale budem musieť vyprázdniť inventár. Ale našli sme schematiku na augur, to je absolútne najlepšie, čo mohlo sa stať. Scrap. Ó, prídem domov, hneď ideme robiť augur. Scrap. Scrap, mám tu nejaké olovo, mám, takže mohol by som aj to olovo zobrať, tak. Painkillers, som myslel, že... Á, hodil som ich asi do motorky. Počujem tu furt zombíko, kde sme? Sme iba v polke. Koľko je? 19.01. Júj, mali by sme ísť. Poďme ešte rýchlo mrknúť sem. Nič. Niečo len tak náhodne pozerám. Zaujímajú nás knihovník. Enforcer magazín. Čo dostaneme? O, Magnu môžeme postaviť! Super! Joj! Dáme čítať, než to skrapnem, tak. Yes! Môžem urobiť Magnuma! Konečne, konečne. Čo robím? Ja zase musím to takto urobiť. O, mapa pokladu. Počkať. Tak, tak, tak. Accept. Daj tu vodu späť. Toto som tu mal vylutovať už dávno. Nič. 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 Tu sú také dobré veci. Júj, to som mal dávno lutovať. Kurník, ale musíme ísť späť. Ešte tu máme dva domčeky pred sebou. Čo zoberiem motorku. Ešte musíme ísť domov, vyložiť motorku a rozobrať ju. Ukáž inventár, čo sa môžem hodiť. Môžeme to dopumpovať. Odkiaľ je ten zombík? Nevadí, vieš čo, ideme domov. Ideme domov, potom sa sem vrátime. Potom sa sem vrátime, pekne to tu dolutujem. To som mal dávno, dávno vylutovať, hen toto. Také dobré veci, joj. Tu je ešte pumpa, môžeme sa tam zastaviť a kuknúť. Mrknúť, či náhodou. Je tu mŕte zombíkov.
Chcel som totiž to vylutovať. O, ja tu veľa. Nemám čas na vás. Tak na budúce zombíci. Pamätám si vás tu. Tak. A odtiaľ to domov by to malo byť pekne po cestičke. Úplne v pohodičke. 87% paliva, motorka je v kuse, 90%. Zombel. Plup. Joj, táto motorka to je super, toľko slobody. Oťa tu už pôjdem asi rovno, mimo cestu. Nazdar zombíci, tu som už bol v tom kempe. Čo tu ešte máme? Sa mi páči, že stišili ten zvuk tej motorky. Ja to ledva počujem. Asi nesmiem zrážať zombíkov, mi to dal z 90% na 89. Čo není zrovna super. Počkajte, musíme si urobiť lepší motor. Potom pôjdeme jak o život na tom, na tej motorke. Za chvíľu by sme mali byť aj doma, to bude rýchlovka. Joj, taký som šťastný. Skoro máme všetko. Bacha. Strom. Skoro máme všetko. Všetko, čo sme potrebovali. Augúr. Môžem si ten magnum zložiť. Ó, na to sa teším. To hneď idem pozerať tie veci na augúr. To budem celú noc robiť, ak sa bude dať. To nám zožere všetko palivo. Potom budem musieť riešiť, jak zabezpečiť neustály príjem paliva. A potom môžeme ísť konečne robiť našu pevnosť, ktorá bude hore na kopci, na hore. Dobre, sme doma. Akurát sme to stihli. Pôjdeme ešte sem troška. Tu máme vchod. Bacha na stromy. Stop. Ešte kúsok. Tak, stop. Ujde. Fúsko, som vlietol dovnútra. OK, idem vyložiť veci. Potom sa pozrieme, čo s tým augurom. Hotovo. Všetko som odniesol dole. Motorku som si dal sem. Motory, čo mám, som si zobral takto dokopy. A neviem, či ich teraz zložím. Totižto asi si ich nechám, pretože mám len 3. 426-kový dám na motorku a tieto dva to bude augur a motorová píla. Čo poviete? Môžeme dať toto, nech sa škvarí, tak. A ešte si odložíme tieto veci. Jedlo ide sem, tak. Aj odtiaľ to môžeme pobrať, čo sa porobilo. Alebo to rovno zjesť. Koľko je? 99. 100. A taktiež sa môžeme nachlontať vody. Alebo čaju. 78. 100. Super. Ostatné môžeme nahádzať sem. Zásoba jedla nám ostáva. A čo chceme teraz pozrieť? Chcel som pozrieť na mapu, že kde sa nachádza ten poklad, čo sme našli, tú mapku. Nie. A, tunak. Tu sme boli teraz, ďalší poklad je tu ďalej. Na ďalší deň tam skočíme, lebo našli sme dosť veľa prachov v tom poklade, takže to sa definitívne hodí. A teraz sa poďme pozrieť na ten augur. Auger Blade, potrebujem Reaper Kit, Forged Steel a Auger Blade. Čo? Potrebujem Auger Blade na výrobu Auger Blade? To nedáva moc zmysel. OK. O, počkať, máme tu. Kde to je? Nie. To je to chainsaw. Keď dám assemble, potrebujem handlebars, chainsaw parts. A to chainsaw parts mám niekde. To je to. Chainsaw parts, auger blade. OK, čiže potrebujeme len handlebar, motor a auger parts. Auger parts, to asi neviem spraviť, počkať. Nie, budem urobiť iba auger blade. Kúrnik, ale môžem si urobiť motorovku. Čiže na to potrebujeme motor a handlebars. Handlebars, to sa robí tunak. Handle.
Aha, kde to je? To je to. To sa robí vedľa. Potrebujeme shot iron pipe, mechanical parts, leather, duct tape. Myslím, že mám všetko. Duct tape, short iron pipe, leather a mechanical parts, jo. Handlebar, craft. Hneď urobím dve, keď som tu. Lebo jedno bude augur, jedno bude motorovka. 448, dobre. Assemble, plop. A motor do toho ešte šupneme. To nám bude stačiť, kde som ho dal. Tu sú. 193-kový, to bude OK. Assemble, plop. Muhahaha. Máme krásnu motorovú pílu. Jo, s tým sa budú držať za tie stromy vonku. Už sa teším. No, ale čo s tým augurom? Toto bude troška ťažšie. Takže zoberme ten motor ešte. A tunak? Tunak. Assemble, plop, plop. Chýbajú mi missing augur parts. To sa budem niekde pohľadať musieť. Zatiaľ si odložím. Zatiaľ si to odložím sem, to náradie. Tak, tak a tak. A zbytok môže ísť naspäť. Ale tu je nejaké olovo, to môžeme ešte hodiť do pece. A tu je ďalšia mapa. Mám ešte nejakú? Toto je challenge, to nič. Same šutré. Nemám, počkaj, takže dáme toto, read. OK. Dúfam, že teraz mám, že to bola ďalšia. Tu je jedno, áno. A teraz, to ešte by to malo byť jedno. A do prčíc. Môžem mať iba jedno? Nie, tu? Tunak. Á, dobre, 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 môžem mať dve. A tu je kúsok, tohle na druhej strane. Super, takže v ďalšom dieli je honba za pokladom číslo 2. A ešte za augur partami. Super, tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.